Well, I started out down a dirty road. Hello, mommy. Hello. All alone, and the sun went down as I crossed the hill, and the town lit up. The world got still. I'm learning to fly, but I ain't got wings. Coming down is the hardest thing. Well, the good old days may not return, and the rocks might melt, and the seed may burn. I'm learning to fly, but I ain't got wings. Coming down is the hardest thing. Tak ty si letel. Aké to bolo? Tak vynikajúce, keď mi aj pilot ukázal okolie, bojnícky zámok, futbalový štadión osvetlený. A pristate bolo mäkké, čo som neočakoval, že bude naozaj až také hladké. Až na to očakávanie moje. A čo bolo najkrajšie z celého toho letu? Čo sa ti najviac páčilo? Že sme sa naozaj krížili tie lietadlá dve okolo toho balónu. Sme leteli stále. No, bolo tam už toho dosť, ten krk už som cítil, jak sme sa točili do jednej strany stále. Ale bolo to celkom... Áno, super. Perfektné. Bol to aj adrenalín, že keď ste stúpali, alebo mal si strach, že sa možno zrazíte s tým druhým lietadlom, alebo že nabúrate do balóna? Zrazíte ani nie, ani nabúrať do balónu. Už to dobrý piloti a skúsený, ale ako adrenalín bol tam v určitých okamihoch. Dobre, aj si možno skúsil, aké to je to pilotovať, alebo aspoň ti vysvetlil pilot, že na čo sú všetky tie páčky? Trocha si pochopil to riadenie? Pochopil som, áno, aj som sa mykol, keď sa ma to dotklo, tá čo bola na mojej strane, takže aj tam bol ten adrenalín. A si spokojný s tým? Áno, jednoznačne som spokojný s letom. Dobre, splnilo to tvoje očakávania? Uvidíme, ako vzniknú fotky a čo z nich bude vyzerať. Ale akože samostatný let bol super. A keď ste leteli okolo toho balóna, ste videli dnu do toho balóna, že čo Petra a druhý výherca Miro, že čo robia? No, veru ani nie. Pri tej rýchlosti sme mali problém zaregistrovať.